or walking around, but despite this fact, we will do it. Počasie nám nepraví, ale ja si myslím, že hej, že pod dažníkmi to zvládneme. Takú prechádzku by sme vedeli, že o čom sa vlastne rozprávame. Musíme zapracovať na tom, aký názov a na to budúca vlastne začneme. To aj samotných obyvateľov a výber. To je nepodstatné hlavne, že to je zákony, ide to rýchle. U nás potrebuje starosta priemerne takýto štos papierov na jeden projekt. Salesianov. Tu oficiálne pôsobíme od roku 2003, ale je prítomnosť kňazov ako na tu na Lúniku. Dobrý deň. Hey. And then everybody else is connected to the household and they pay twice as much. Yeah. Hey, make more money. But they don't have access to this. Yes, that's the problem, you know? It's completely vicious. It's like old. 1, 2, 3, 4. 4. Ale koľko majú, aké roky? 4 roky, 2 roky, viete. 4 years and 2 years. A zbysko. To podľa pani poslankyňa, tam je tiež také kladovčí, čo je samozrejme toľko. Nekto tam odejde. Toto je tam. Ja mám do školy. No. A to tam.